Ja vás vítam pri ďalšom motivačnom cvičení. Dnes som si vybrala oblasť a budeme sa venovať očnému okoliu. Konkrétne budeme spevňovať spodné viečko. Najskôr vám ukážem taký jeden môj nový účinný cvik, potom si spoločne spravíme kratučku masáž a završíme to omlazujúcou technikou, ukážeme si bankovanie očného okolia. Takže ak sa chcete pridať, pripravte si nejaký olejček. V prvom kroku si najskôr ideme ukázať cvik, pritom ešte nebudeme potrebovať olej. Takže prvý krok. Ukazovákom si pozdvihneme obočie, prostredník pôjde na túto kostičku, zhruba tu. Druhá ruka, ukazovák fixuje vnútorný kútik oka, zafixujem, to je dôležité. A teraz sa budem snažiť tým okom, kde mám prsty, prižmúriť. Tak rázne, ale nie celkom. Necháme si tam maličkú štrbinku a ideme 10 krát. Prižmúri, musíte cítiť ťah v tom spodnom viečku. Nie celkom, len tým okom. Rázne, necháme malú štrbinku, precítim. A ešte. A uvoľním. Až ste to správne cvičili, tak mali by ste cítiť ťah. To je veľmi dôležité, ako pracuje to celé spodné viečko. Takže znovu, ukazovakom si zdvihneme kraj obočia. Nie takto, ale zhruba troštičku fixujeme. Prostredník ide presne na túto kosť. Druhá ruka ukazovák na vnútorný kútik oka a prižmúrim. Nie celkom. Ale tak rázne. Sústredujem sa na to spodné viečko. Precítim. Ešte. Ešte jeden. A ešte jeden. Výborne. A teraz si ukážeme kratučku masáž, takže môžete si použiť olejček, ktorý máte k dispozícii. Táto masáž je veľmi vhodná ráno, eliminuje nám pekne opuchy. Budeme potrebovať 2 prsty, ukazovák a prostredník a pôjdeme takým ako keby plávajúcim pohybom po celom spodnom viečku k spánkom, premasírujem, idem teraz popri ušiach, pred za ucho, dole cez krk a ku kľúčnej kosti všetko odvádzam. Toto má byť rázne, potrebujeme uvoľniť aj tú oblasť okolo uší. Tak, dole. A dolu. A dole. Robím také pumpovanie. Po tej kosti idem. Všetko pekne masírujem smerom k spánkom. A dolu. Tak, a ešte. Výborne. Teraz si pripravíme túto maličkú banku. Toto je úžasná pomôcka, dievčatá, pretože touto bankou si viete krásne spevniť, omladiť očné okolie. Výborná vec aj koho trápia opuchy. Takže určite odporúčam. V prvom kroku banku stlačím, priložím, musíte ju odpojiť a budeme robiť také dvojsekundové len. Také ďok, ďok, ďok a idem k spánkom. Idem od nosa smerom k spánkom. Tak spoločne. Stlačíme, priložíme, odpojíme. Také ďobky sa len robím. Keď máte čas, kľudne môžete tento pohyb opakovať 3 až 5 krát. Teraz sa posunieme do stredu nosa a znovu to isté. Také dvojsekundové ďobky. Spodné viečko, takže znovu. Aj takto môžete. Výborne. A teraz pôjdeme súvislý pohyb. Banku stlačím, priložím a pekne prebankujeme smerom k spánkom, ale budem si jednou rukou robiť fixáciu pri nose, aj zaberiem aj nosovou ústnu vrásku. Teraz sa posunieme do stredu nosa.
A teraz ideme omladzovať spodné viečko. Súvislý, krásny, jednoliatý pohyb. A teraz ideme eliminovať opuchy, čiže pôjdeme po celom spodnom viečku. Nechám si tú pokožku stále v tej banke, popri ušiach a krásne dole cez krk a ku kľúčnej kosti odpojím. Výborne. Až to budete robiť správne technicky, tak už po prvom bankovaní budete vidieť rozdiel toho očného okolia. Takže druhá strana, najprv ďobky. Kľudne aj 5 krát, keď máte čas. Posuniem sa do stredu. A ideme na spodné viečko. Výborne, a teraz budeme robiť ten súvislý pohyb. Takže banku stlačím. Do stredu ideme. Na spodné viečko. A teraz pekne všetko odvádzame k spánkom, popri ušiach. A ideme dole ku kľúčnej kosti. A máme. Takže takýmto spôsobom si viete krásne omladiť to očné okolie. Spojte to aj s masážou, aj s cvičením. Vidíte, že to má krásny efekt. Tak ja sa budem tešiť na vaše komentáre, ako vám to šlo, po prípade, aké ste zaznamenali výsledky a teším sa na vás budúcu nedeľu. Majte sa krásne.